Čo ste, sociálna demokracia, alebo sa chcete premenovať na nejaké Las Vegas? Sám ste nazvali hazard externalitou, škodlivou. Prirovnali ste to k drogám. Správne, pretože hazard vytvára rovnako zničujúcu závislosť. Hovoríte o tom, že tieto veci prišli so slobodou, prišli okrem dobrých vecí aj nejaké zlé veci. OK, tak prečo potom ich podporujete? Prečo robíte všetko preto, aby hazard pokračoval ďalej? Aj tam, kde ľudia v referendách v meste, kde samosprávy a občania uvedomili si, prejavili väčšiu štátnickú zodpovednosť ako my, čo tu sedíme v Národnej rade Slovenskej republiky. Ako vy, čo predkladáte zákon, ktorý nepomáha nikomu, len tým najbohatším majiteľom kasín. Čo ste, sociálna demokracia, alebo sa chcete premenovať na nejaké Las Vegas? Komu chcete pomáhať? Veď to škodí. Sami to hovoríte, že to škodí. Hovoríte o tom, že z tých peňazí budete financovať odstraňovanie negatívnych dôsledkov. Tak v prvom rade tie negatívne dôsledky nemusia nastať. Tie peniaze, ktoré chcete použiť na to, aby ste pomohli ľuďom, ktorí prišli o všetko vrátane ľudskej dôstojnosti, pochádzajú presne od nich. A je to len kvapka z tých peňazí. Ostatné skončí v luxusných bankových tučných účtoch majiteľov týchto negatívnych externálí, ktoré ničia životy ľudí. Prečo to robíte? Nikto z ľudí, nikto z tu na prítomných politikov, vrátane koaličných, to neobhajuje, len vy.